for everything. Double jab, double jab, double jab, double jab, double. Yeah, buddy! Bang, popisko. Hovoril, že idete do risku. No takže ideme na ďalšiu dovču, ďalší vlog pre vás. Čo je prvá vec, čo urobíte, keď ste na letisku? Čo, Miťko, čo je prvá vec? Navoňáme sa fajnovo. Presne tak. A ideme si dať že všetky voňavky, ktoré existujú a dokopy urobíme takú zmesku, že celé lietadlo odpadne, ty kokos, že zaspia od toho smradu. Máš? Mám, no. Kde to máš? Čo si kúpil? Veľa toho, že on ti ukážem na hoteli. Aha, ok, to som zvedavý. To, kamo, kúpil som aj tebe. Ale nezdá sa mi, že by si niečo mal. Mám tu, kamo, prisahám tu. Chcete vidieť, aký máme prázdny let? Ja budem hodinku spať tu, Miťo. Potom o 2 hodinky idem tam. A potom skončím tam vpredu niekde. Vždy sa rozvalím cez 3, jak úplný chumar. Na každej obrazovke zapnem iný film. Že prvá americká mačka. Jak sa na ňom mňauka? Mňau, mňau. Jak sa povie po anglicky mňau, mňau? Po anglicky. Blewi, blewi, blewi. By the way, toto je naše autičko, ale akože však to je jedno, to netreba riešiť, akože. Otváranie prvého ubytka, vlastne aj posledného ubytka. Okay. A ty čo si nešiel za zámočníka, Miťo? Proste ty si mohol ísť za zámočníka. Aj ty kokot, jaká ona. Okej, jaké pekné. Ale je to pekné, akože fakt, uznávam ja. OK. Ale tá klíma na -7 ma dostala. Takto do rána. Koľko ich chceš mať? 12. OK. Zmeste všetky, takto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tie maličké, vieš, tie... No majamské midžetky, však ja viem. Tak na chvíľu ťa nechám samého a hneď tu máš sugar maminu. To kde si ju splašil, Miťo? Dobrý deň. Tak ja vás to nechám teda, tak tu môžete použiť tento stôl alebo gauček, to je jedno. Ja si ťa pospím. Čaute. No meno to chce od teba. Je to nová prezývka? Ja gang chopstick, what's up? Frajer chopstick. Yeah. Kde sme? Miami Beach. We are in Miami Beach and Frajer chopstick is here. Super. My si chceli s Miťkom zakopať, ale na tejto pláži si ani petang nezahráme, však je úplne malá, krátka je. Ideme domov, Miťko. Poď späť. Jeba to. Postavím nezmyselnú šprinterskú dráhu, ktorá bude mať 900 km. Ocean Driving, nádhera. Miami Beach. Ježiš, Tomino. Haló. Zaspal si pri lezení, Tomero? Jaj. Už si tu 2 dní? No. Pokračuj. Vieš, som taký rozpadný. Sorry. Kámo. Passat. Čo ty kuruje? Prisahám. Kámo, sa mi sníva. Nerob. Večerné Miami. Kámo, jaký vibík. Jak vibík, však nič nevidíš. Kámoško, nehaj ma si vibík, Však dobre. si najvyššie, ako sa dá, trčí ti hlava z toho šíberu. Kade ideš, bratranec? Ideš preč? Ne, že narazíš? Trošku si zahaproval, čo? Ešte nejsi úplne múdry asi. Tam máme nové ubytko. Od zajtra, že? Hej. No, tak máme tu tradíciu, jak aj minulé dovolenky ste mohli vidieť. Jašterice sa nám tu slní. Dneska je UV13. UV13 slnko je presne nad rovníkom. Je to nový rekord. Na tomto slnku aj jašterice zaliezajú. Tak áno, ale ja som Človek. Lizard Man. Šup. Pozri, iba na zehať.
Ty si bol koľko tak na tom chrbte inak? Hodinu? Hodinu a tak to bude asi 2. No keď sa budeš viac snažiť, tak to opravíš. Len treba chcieť, Braško, treba vytrvať. Nezdávaj to. Pekne. Kerka z basy sa pekne naťahuje. Come on! Come on! Come on! Tomerom si len tak cvičky Eva. Tak silno som cvičil, až som rozjebal kotúče, pozrite ako. Som chytil nervy a som ho ohol. Lebo to bolo strašne ľahké. Ma to nasralo proste. What the fuck? Predstav si, by som došiel a takto jak je, tak ja že bang po písko. Ty kokot! Takto chytím ruku, ktorou sa držím i ťa a že a tak to zatržím. Klobúk dole. Jebane! Lightweight, daj lightweight. Lightweight! Yep. Kokot, jednoručky máš jak škôlkarka, keď má krámy. Toto je Tomerov tréner. Tomerov tréner. Double jab. Double jab. Hey, jab. Čo to kurva je? A povedz mi, jak sa na tom dá jazdiť? Jak sa na tom dá jazdiť? Musí chodiť vždycky ako keby na boku. Ja. Idú po tebe. Tak piči. Čo tu do piči robí Pál Pezinský z toho kaštieľa? Hello, Mr. Peacock. You lost. You lost. K tomuto sa povie umenie. Takže myslím to úplne vážne. Wow! Vyzeráš dobre, Lil Homie. Thank you, Maji. Keleba am dan dust, aber schwach ben jij ja nog om dust aan de fustinnen. Fusti benzik, fusti ben. Zarak működte. Vlamd! Jana aan haar en iedere dat ze kijkt dat wordt zakken bij oh buf. Und schon dat tusch. Aber buf. An sakara nach dach maar ach. Kámo, tebe na čo to kabrio, keď ti trčí celá hlava vonku a všetko ti je do očí? Kámo, tak ja nemôžem za to, že vyrábajú také plitké auta, ty kokos. Maximilian Junior kokot. Túto kúpim. Ktorú kúpiš? Túto, čo vyzerá, že sme zomreli? Pozri sa, ak vyzerám ja, tu vyzerá, aký mám fokel. Ja momentálne Tomero priblíži tie najhoršie vlasy na celej galaxii. Je to otras, vyzerá to ako 3 púpavy, keď to spoja. No čo tu vlastne máš? Langoš, kebab, gyros, palacinku? Nie, je to kilová langoš, kuracia roláda. To máš vidieť. Pozrite sa na to. Kuracie mäso v sladké palacinke. tak sa to musí... Koša? Poď von. Oh, our little gay. Môže byť? Jasné. Kúpim dozadu? Po piči. OK. Čavo s lákermi. Come on! Oh yeah! Day on the water. To give you guys perspective, in the 6 months, I would say in the last 6 months, most of my trips out here, we might not see one gator the whole entire trip. Whether you want to blame it on global. Sometimes people clap. Smells amazing, by the way. It's like pumpkin spice. Get off the alligator before Zabávaš sa, čo? Devin, probably for Godzilla too.
Miloško, či nedáš trošku hlas? Čo lepšie ako si dať na Miami 2 pivečka za $24 plus tax, takže asi 40 teplých pohároch od vína, 7 dec. Mŕteš teplej. Vieš, čo tam bolo pred hodinkou? Kvety, ty kokos. Čago, belo, brate. Joj, kurva. Jeho opalovanie je vražedné. Je nasadený od 11:30 do 15:00. Jeho nepriateľom je tieň, zima a nízke UV. Tomero z Poludníka. Čo robíš? Ale pripravujem sa. Zajtra mám prvé rande. Čo robíš? Ty si myslíš, že tie peniaze sú ako, že si môžeš zobrať, že to ty dali pre teba? Moje, som si ja vystavil. Počítam, robím si akože rešerše. Tak ich zober, náskoč mi do auta, ideme jesť. Okay, baby. Alright. Ukáž mi trenky, kamo. Halus, kámo. Čo ti je? Počúvaj, že To bola jaká halus, ty. Takže začíname taký jeden, tento deň sme si povedali, že si vypijeme. Ukáž to, koľko? Solidné. Však ako pre solidných chlapakov, ne? No ver. Justin Bieber at Coachella. Show you and now you wanna show you what you got? Swim through cannon fire. We got to my throat, don't see him tonight. I can't for you, for you. To je pesnička o nejakej Thrudla? O Führerovi. Come on! That's what I'm talking about, bitch! Hell yeah! Yeah. Red is okay. Oh, red is okay. Red is okay. Yeah, that's what I said. So you like the color red? Yes, it is red. I love red. And you in red, it have to be like whoa. So if you can send a photo or something. I will wear right now, but Sú ostrovia a... Nebudete hovoriť. Tomáš. Tomero. Je vedieť si vyprsal Ironmana? Tak keď môžem. Ha, pravda! Kupujeme nejaké handry. Ona si to nikdy som nevidel nikoho podobného ako ty. Tomino, ona nežije. Však práve ty. Tomáš, hej! Thank you for everything. Keďže nám došli peňažky, tak museli sa uchyliť proste k niečomu takémuto, no. A hlavne Miťo v tom vyzerá ako doma. Jaj. Kokos. No a vieš proste, to bolo o tom, že ona bola autorita, vieš. To aká si to rozpočalo a preto nám to nevyšlo. Ale čo ty ja tak odtiaľto? Tu nejaký halúzak, kámo, že? Miťko, stačilo by týchto tvojich brigád. Poď dole. Kamo, Poď dole, prosím ťa, aj tak ťa nikto nevyplatí, majú ťa piči všetci. lebo to robím zadarmo. Aha, okej. Pekný deň ešte. Vy ste pán... Aha, Keket. Nice. Okay, pán What a beautiful, lovely coffee in the middle of nowhere in Alaska. Yeah. Thomas Keket. Čo sme my tu mimozemšťania na lodi nejakej vesmírnej, či čo? No toto je Miťko, ktorý sa snaží tankovať, ale nejde mu to úplne. Není toto proste tá jeho silná stránka a možno bude mať nervy, poďme sa pozrieť. Yes. Kámo! To je Starbucks, ne? Kámo, to je Starbucks! To je Starbucks, ty kokot. To mi smrdí peniazmi. Čo robíš? To si grcal? Takým... Kámo, však ja som nemal ani jedno pivo túto dovolenku.
sa pani Danajová, ja som vám hovoril, že idete do risku. Mouthpick. Áno! Ty kokot. Pirát.